Ahojte. Ahojte. Ja som Marina. A ja som Miška. A toto je Podcaster. Čaute. Ahojte. Vítame vás pri dnešnom podcaste. Vraciame sa k, nazveme to séria, už to podľa mňa môžeme nazvať séria, špeciálov o postavách. Uh-huh. A toto je vlastne taká podséria ešte, že záškodníci. Áno, vlastne my sme začali aj sériu záškodníci, to je pravda. S Jamesom Potterom sme začali pred nejakými mesiacmi, keď mal on narodeniny. Áno. No a teraz sa dostávame konečne k ďalšiemu záškodníkovi. Nášmu obľúbenému. Takže môžete, 2 sekundy máte na to, aby ste uhádli komu. 3. No, povedala som 2 a rátam 3. Nevadí. 2, 1. Sirius. Black. Uh-huh. Je to tak, Sirius Black by mal dneska narodeniny. Áno, takže ideme sa o ňom porozprávať. A prípravu si robila Miška, tak ja som veľmi zvedavá, aké témy nadhodí, o čom sa budeme, čo sa nové dozviem. Akorát sa snažím vypočítať, že koľké narodeniny by dneska mal. A keďže sa narodil 3. novembra 1959, tak ak ma moja matematika neklame, čo klame veľmi často, tak by dnes oslavoval 64. Presne tak, 64 rokov. Tak to by ešte nebol ani taký starý. Nie, podľa mňa by vyzeral veľmi švihácky stále aj v tomto veku. Áno, áno, to je presne taký typ, že zreje ako víno. Áno. Áno, áno, súhlasím. No ale neprišli sme sem slintať nad fiktívnymi postavami. A tak trošku možno dobre. Tak začneme okolo jeho mena informáciami. Sirius je najjasnejšia hviezda v súhvezdí Veľkého psa. Náhoda? Nemyslím si. No, vedela si o tom, alebo takto sa spýtam. Vieš, kedy bola prvá zmienka o Siriusovi Blackovi v knihách? Samozrejme, že áno. No tak nám povedz. Hneď v prvej kapitole prvej knihy, kedy Hagrid si požičal jeho motorku. Presne tak. Ale musím ťa popraviť, on si ju nepožičal. On mu ju zobral? Nie, Sirius mu ju dal s tým, že on ju už nebude potrebovať. Áno, lebo on už mal tam v hlave taký plán, že čo ide urobiť a mám svoj plán na ňom. Dobre. Áno, no Sirius vlastne mu dával tú motorku so slovami, že už ju nebude potrebovať, čo si Hagrid neskôr vyčítal, že už hneď vtedy mal vedieť, že sa niečo deje a že je to zradca a že on tú svoju motorku miloval a prečo mu ju dáva a tak. Ja sa musím priznať, že som si to neuvedomila. Ja som si to iba na základe motorky vlastne spojila. Keď utekali akože už 7 Potterovia, keď boli a Harry išiel zase s motorkou, s Hagridom. Uh-huh. A vtedy to tak bolo, že aha, Siriusova motorka, to je ten Sirius. A vtedy mi to myslím, že vo filme docvaklo, že to tak mysleli. Ja som to zistila, keď vlastne tam Hagrid takto plakal, to bolo v 3. On toho zrácu, ešte ho tam ľutoval, aby neplakal. A ja vtedy, že čo? Tak som začala, vieš, hľadať v knihe v 1. A že fakt, ty kakšo. Bola by som zvedavá, že naši poslucháči, kedy si to uvedomili, mohli by nám napísať do komentára. Mm-hmm. Alebo do správy. Sirius Black mal mladšieho brata, ktorého on sám označoval ako lepšieho syna. Jeho rodičia Orion a Valburga boli dokonca tak posadnutí čistou krvou, že títo dvaja ľudia boli bratranci a sesternica z druhého kolena. To bolo veľmi bežné v týchto čisto čarodejníckych rodinách, že v podstate ich bolo málo a už sa nemali kde ako s kým popárovať. Mm-hmm. Takže sa to takto veľmi často riešilo. Čo také je zaujímavé, lebo vlastne toto bolo veľmi bežné v kráľovstvách, hej, keď ľudia chceli zachovať kráľovskú krv, normálne v našom svete, že to vlastne tak ako keby Rowlingová nejakým spôsobom dala najavo, že vlastne oni sa považovali v podstate za royalty. Áno. Čiže niečo viac, takže prevzali aj takýto ten zvyk. Je to tak.
No a zaujímavé je, podľa mňa, že oni sami smrťožrúti neboli, ale veľmi Voldemorta podporovali a boli veľkými zastancami toho, čo robil, a veľmi to schvaľovali. A dokonca, keď sa Regulus stal smrťožrutom, tak boli pyšní až hrdí na to, že kam to dotiahol ich syn. Ja mám pocit, že v podstate nikto, kto bol starší od Voldemorta, ako keby, sa nestal smrťožrutom, že naozaj smrťožruti boli tí jeho spolužiaci z Rockfortu a potom nasledovníci ďalší mladší. Akože nemám to overené, ale mám tak pocit, že vlastne tak akože nejaké starší rodičia, že tí sa tam nejakým spôsobom nepridávali, iba boli podporovatelia. Lucius bol mladší od Voldemorta. Bol od nejaké 2-3 ročníky nižšie, tuším. Lucius je 54 a Voldemort je 26. Aha, takže až takto. Vidíš, na týmto som sa nikdy nezamyslela, že Voldemort vlastne tam nemal asi nikoho staršieho, ako je on sám. Mm. To je zaujímavé. To je len taká moja teória, lebo však prvý, keď sú spomienky vlastne v šestke, keď si spomínajú, keď pozerajú spomienky Harry s Dumbledorom, tak vlastne tam myslím, že spomínali, že a táto jeho partička kamarátov sú tí, ktorí sa neskôr začali nazývať smrťožrúti. Tomu Dumbledore myslím, že vysvetloval. A boli tam priezviská ako Not, tuším, alebo... Áno, áno. No a čo je ešte zaujímavé je, keď už sme pri tom Malfoyovi, tak jeho žena, Narcisa, bola Siriusova sesternica. Rovnako tak aj Bellatrix, aj Andromeda, ktorá je, naši posluchači, ak nečítali knihy, tak Andromeda je mama Tonksovej. Presne tak. Toto mi vždycky prišlo veľmi zvláštne, že skáčeme trochu hore-dole, ale keď Sirius zomrie, v ďalšej knihe je Tonksová celá taká bledá, stratila svoje farby a Harry nad tým rozmýšľa, že proste takto ju strašne zasiahla akože smrť bratranca a rozmýšľa nad tým, že možno ho lúbila, že možno akože mala k nemu viac citov, ale rozmýšľam, že prečo mu to vôbec napadlo, že však proste to je divné, nie? Proste prečo by lúbila svojho bratranca? Z tretieho kolena, či ako sa to počíta? Nie, lebo to normálne priamo. Ako by to mohlo byť priamo, keď jej mama... Mama Sirius a Narcisa boli bratranci, čiže áno, vlastne. Áno. On bol jej strýko. Čo? Toto druhého je... kolena. Toto je nad moje chápanie asi. Nevládzem to spracovať takto ráno. Dobre, tak prejdi k tomu, čo máš pripravené. Nech ti nemútim mozog zložitými rodinnými kmeňmi. Vieš, na čím som sa zamýšľala, keď som robila túto prípravu? Neviem, povedz mi. Že Sirius Black bol vlastne ako jediný z rodiny taká čierna ovca, alebo keď sa bavíme o rodine Blackovcov, tak biela ovca rodiny. A bol zaradený do Chrabromil. On túto svoju odlišnosť interpretoval aj na svojich stenách v izbe a mal tam chrabromilské farby a mal tam muklovské dievčatá, muklovské motorky a prosto celý bol taká, tá izba bola celá taká iná ako ostatok domu. A keď ho aj prijal triediaci klobúk do Chrabromilu, tak ma zaujala, alebo napadla mi taká myšlienka, že ako je možné, že ho rodina už vtedy nevydedila. Podľa mňa ešte vtedy to bolo také, že čo by si o nich pomysleli, keby dieťa takéto niečo spravili s dieťaťom, lebo 11 rokov ešte malý, proste decko. Čiže asi by to, vieš, oni tieto čistokrvné rodiny veľa si mysleli, dali záležať na tom, že čo sa o nich povedalo. To nie je veľmi pravda, lebo keď tieto čistokrvné rodiny, napríklad aj rodina Blackovcov, keď mali v rodine nejakého šmukla, tak ho vydedili. Odstrihli ho od seba. To k nám nepatrí. Čo akože dali dieťa do detského domova? Neviem, čo s ním spravili, ale teda v informáciách, čo som našla, tak neboli tieto deti prijaté. Podľa mňa, možno keď sa na to pozrieme, že z historického hľadiska, že my vnímame veľmi nejaký súboj medzi Chrabromilom a Slizolinom kvôli Drakovi a Harrymu. Že možno ešte akože v minulosti jasné, že bola to každá iná fakulta, ale Slizolin zase si váži hodnoty, ako je odvaha a možno aj taká statočnosť, lebo aj oni to v sebe majú, len oni to majú v sebe, že pre seba, ja za seba, ja som odvážny kvôli sebe, alebo ja proste robím veci pre seba a Chrabromilčania to majú tak, že proste je to rozšírené voči ostatným. Čiže možno tam vtedy ešte taká tá rivalita nebola, že stále to mohlo pre nich znamenať, že dobre, tak nedostal sa do Slizolinu, no, tak chudák, ale že tie hodnoty do ňoho, ktoré v rodine mali, budú naďalej vštepovať. A potom to nešlo, prišla puberta a už vieme, ako to teda ďalej pokračovalo.
No a ďalej to pokračovalo tak, že v 16 rokoch odišiel on sám z domu a začal bývať u svojho kamaráta Jamesa Pottera. A Jamesovi rodičia ho prijali ako svojho ďalšieho syna. A v 17 rokoch sa úplne osamostatnil, začal bývať sám a mal na to peniaze od svojho strýka, čiže matkinho brata Alfarda, ktorý mu zanechal veľké množstvo peňazí, lebo ho podporoval v tomto jeho rebelstve chrabromilskom. Tak mal celkom šťastie. No a on mal veľké šťastie aj na škole, si našiel veľmi dobrých kamarátov, ale to sme už všetko hovorili v podcaste o Jamesovi Potterovi, čiže ak vás zaujímajú tieto školské roky, môžete si ísť vypočuť to. Hovoríme tam aj, ako sa z nich stali záškodníci, ako uvarili elixír a vyčarovali kúzlu, aby sa stali animágovia a ako vlastne podporovali Lupina v jeho transformačných večeroch, keď bol spln. No ale keď sa na to Sirius pozeral spätne už ako dospelý, tak nebol veľmi pyšný na seba a na svoje konanie. Nazýval sa aj idiotom. Hlavne keď ohrozil Severusa Snape'a svojím vtipkom, kedy Severusa veľmi zaujímalo, že kam títo chlapci vždy idú, keď je spln. No a Sirius chcel byť veľmi vtipný a veľmi sa mu to zdalo zábavné, že ho pošle do škriekajúcej budy, kde bol skoro dospelý vlkolak, mohol ho zabiť. Ale našťastie Severusa zachránil James. No a to už tiež vieme, že mu to Severus nikdy neodpustil. Ano. Každopádne, keď preskočíme tieto školské roky, ďakujem ti za doplnenie, tak v roku 1979 Siriusovi zomiera brat aj otec. Otec, nevieme ako zomrel, ani prečo, ani čo sa stalo, vôbec nemáme viacej informácií, ale jeho brat zomiera ako, mohla by som povedať, hrdina. Myslím, že to není zlé slovo. Pretože sa postavil sa Voldemortovi. Nepostavil sa priamo nemu, ale Voldemort prišiel za Regulusom s tým, že by potreboval domáceho škriatka a Regulus veľmi pyšne ponúkol Creechera, ale Creecherovi prikázal, že keď splní úlohu, ktorú mu dá Voldemort, má sa vrátiť domov. A už vieme, ako tieto príkazy fungujú pre škriatkov. Keď Creecher bol na prahu smrti, by som mohla povedať, tak stále mal v sebe príkaz od Regulusa. A keď sa Creecher vrátil domov a Regulus videl, v akom stave je Creecher, asi sa v ňom niečo zlomilo alebo prebudilo a vtedy pochopil, že Voldemort asi nie je to najlepšie, čo spoločnosť mohla stretnúť. Ešte by som doplnila, že teda Creecher bol v jaskyni, kde schoval v podstate jeden z horcruxov a Creechera využil na to, aby vypil ten elixír, ktorý aj Dumbledore pil. No a keď sa Creecher vrátil, tak vlastne Regulus ho požiadal, aby mu ukázal, kde bol s Voldemortom a Creecher ho zobral do tej jaskyne. Tam mu povedal, že Voldemort kázal Creecherovi vypiť ten elixír. No a keď ho Regulus vypil, tak ho Inferiovia stiahli pod vodu. Aha, to som nevedela. Že vlastne on už tam priamo na tom mieste zomrel. Áno. Aha. A Creecher zobral prívesok a išiel preč. Áno, lebo keď tam prišli a vlastne Creecher mu všetko povedal, tak prikázal Creecherovi, že dobre, teraz ma prinútiš vypiť tento elixír a potom zničíme ten medailón. No a vlastne Regulus tam zomrel, Inferiovia ho stiahli pod vodu a Creecher sa teda vrátil a on mal zakázané povedať matke, že kam, čo sa dialo, aby prosto neohrozil rodinu. Áno. No takže Creecher akože toto máme nepovedal a on to povedal až potom vlastne Harrymu. Keď sa rozprávali o tom, že odkiaľ má Creecher ten medailón a ako k nemu prišli. No a toto sa už vlastne Sirius nedozvedel, lebo Harry sa to dozvedel až keď Sirius zomrel a začali patrať po horcruxoch. To je smutné. Ja som si myslela, že Voldemort priamo Regulusa zabil. Neviem prečo.
v roku 1980, ak som to dobre vypočítala, je Sirius svedkom na svadbe Potterovcov. Neskôr sa stáva krstným otcom malého Harryho a na jeho prvé narodeniny Harry mu podaruje metlu. Áno. Aj na 13. narodeniny podaruje Harry mu blesk. Áno. A ja tu mám aj pasáž. Teším sa na pasáž, že to mi chýbalo. Milý Harry, dúfam, že ťa tento list zastihne ešte pred príchodom k tete a strýkovi. Neviem, či sú zvyknutí na soviu poštu. Obaja sa s hrdozobcom skrývame. Nepoviem ti, kde pre prípad, že by sa sova dostala do nesprávnych rúk. Mám isté pochybnosti o jej spoľahlivosti, ale nič lepšie som nenašiel a zdalo sa, že sa na túto úlohu podujala značením. Som presvedčený, že ma dementori ešte stále hľadajú, ale tu ma určite nenajdu. Chcem sa onedlho ukázať nejakým úklom ďaleko od Rockfortu, aby na škole odvolali bezpečnostné opatrenia. Pri našom krátkom stretnutí som sa k jednej veci vôbec nedostal. To ja som ti poslal blesk. Krivolab odniesol objednávku na sový úrad. Použil som tvoje meno, ale napísal som im, aby vybrali zlato z môjho trezoru v Gringot banke. Prosím ťa, považuj to za darček k 13. narodeninám od krstného otca. Zároveň sa ti chcem aj ospravedlniť, že som ťa vyľakal v lani v tú noc, keď si odišiel zo strýkovho domu. Len som ťa chcel aspoň na chvíľu vidieť predtým, než sa poberiem na sever. Ale myslím, že ty si sa ma zľakol. Prikladám ešte niečo, čo ti možno spríjemní budúci školský rok na Rockforte. Ak ma niekedy budeš potrebovať, napíš mi. Tvoja sova ma nájde. Onedlho sa ti znova ozvem. Sirius. A nebolo toto, kde je aj PS, že Kvíka si môže nechať Ron? Áno. Ja, Sirius Black, krstný otec Harryho Pottera, mu týmto povolujem navštevovať cez víkendy Rockville. PS. Myslel som, že by si možno tvoj priateľ Ron rád nechal túto sovu, pretože ja som na vine, že už nemá potkana. Oh, and that's why we love Sirius. Tu sa tá láska zrodila. Áno, áno. A ešte, ja mám v trojke svoju obľúbenú pasáž a niečo sa mi marí, že už sme ju čítali v podcaste. Ale keďže toto je časť o Siriusovi Blackovi, tak by mi prišlo hriešne neprečítať ju tu. Tak poď na to. Vieš, čo to znamená? Povedal zrazu Black Harrymu, keď pomaly postupovali tunelom. Keď odovzdáme Pettigrewa? Ste voľní, odvetil Harry. Áno, prikyvol Black. Ale som tiež, neviem, či ti to niekto povedal, som tvoj krstný otec. Áno, ja to viem. No a tvoji rodičia ma menovali za tvojho poručníka, pokračoval Black rezervovane. Keby sa im niečo stalo. Harry čakal. Naozaj má Black na mysli to, čo si myslí on? Pochopím to samozrejme, ak by si chcel zostať u tety a strýka, pokračoval Black. Ale porozmýšľaj o tom. Keď bude moje meno očistené, keby si chcel iný domov, Harry mal pocit, ako keby mu kdesi v hĺbke žalúdka nastal výbuch. Čo? Bývať s vami? Vyhrkol a náhodou si pritom tresol hlavu o vyčnievajúcu skalu v strope. Odísť od Dursleyovcov? Samozrejme, myslel som si, že nebudeš chcieť, rýchlo hovoril Black. Ja to chápem, len som si myslel... Zbláznili ste sa? Povedal Harry a hlas mal rovnako chrapľavý ako Black. Pravda, že chcem odísť od Dursleyovcov. Máte dom, kedy sa môžem presťahovať? Black sa hneď otočil a pozrel na ňo. Snapeova hlava sa oddierala o strop, ale Black si to nevšímal. Chceš? Vážne? Áno, vážne! Tu mi hneď napadla jedna vec. Áno. Ale potom, keď to poviem, tak sa už dostaneme k mojej domácej úlohe, ktorú som mi včera dala. Keď im dáme Pettigrew a vieš, budem slobodný. Dumbledore aj tu mohol proste zasiahnuť, použiť Veritaserum, čokoľvek, aj keď už toho Pettigrewa nemali, ale takisto sa rozhodol to neurobiť. Rozmýšľam, že sa ideme teraz do toho pustiť, ale tak teda poďme do toho. Existuje teória, neviem, či ste o nej už počuli, ale teda my sme sa k nej už raz vyjadrovali, ale ten podcast nikdy nevyšiel. Čo nám teraz nahralo do kariet, lebo si to môžeme rozobrať v tejto časti. Tak. Teória znie, vedel Dumbledore o tom, že Sirius Black je nevinný? 100% áno. Ja si myslím, že nie. No. To som presne vedela.
Tak si to poďme rozobrať na drobné. Sirius Black mal byť strážcom tajomstva Potterovcov o tom, kde sa Potterovci nachádzajú. Lenže ja stále nerozumiem prečo. Nerozumiem tomu a čím viac o tom premýšľam, tým viac si hovorím, že Rowlingová prosto nerozmýšľala nad tým, že Harry Potter sa stane takým ošialom a ľudia nad tým začnú uvažovať. Hej. Lebo, okej, vysvetlenie je, že Sirius prehovoril Jamesa, aby to tajomstvo nebol strážca tajomstvom Sirius, ale aby bol strážcom Peter Pettigrew. Áno. Nerozumiem, prečo sa to stalo, lebo Peter Pettigrew bol známy tým, že je neschopný, keď to takto povieme, ale asi je to proste príliš silné slovo. Tým, že on mal troch veľmi schopných kamarátov, tak hej, na neho to uvrhalo svetlo, že on je ten najneschopnejší, ale aj tak nerozumiem, že ja ako veľmi dobrá kamarátka teba viem, že po tebe niekto ide a chceme ťa ochrániť, tak vložíme tajomstvo do niekoho, kto je najspoľahlivejší. A ja sa tou najspoľahlivejšou cítim. Tak prečo ťa prehovorím, aby sme to dali tomu najmenej spoľahlivejšiemu? Aj keď neverím napríklad Lupinovi, hej, a myslím si, že on je ten, kto je zradca, lebo máme podozrenie, že tu nejaký zradca je. Ale prečo práve Pettigrew? Hej, je to veľmi dobrá otázka. Keď už sám Dumbledore sa ponúkol, že on bude tým strážcom. Mm-hmm. No, podľa mňa, aby bol Dumbledore strážcom, to bola oveľa lepšia voľba. No. Oveľa lepšia voľba ako Sirius, lebo Sirius mal pravdu v tom, že on bol ten jasný target. Informácie mali od Snape, od rôznych ľudí, že teda boli kamaráti. Súhlasím, ale počúvaj. A že je to jasná voľba. Keď viem, že po mne pôjdu a nikomu nepovieme, že ja nie som ten strážca, tak aj tak po mne pôjdu. Tak aký to malo zmysel, keď viem, že ja to nikomu nepoviem, aj keď ma budú múčiť hociako. Áno, áno. To bolo podľa mňa akože takéto hrdinské myslenie, jak Harry často má také, nie? Že proste prekomplikuje veci, že on proste chce byť hrdina a nezamyslí sa jak nad tým, že oni sa tam utopia, zobrali Rona a Hermionu, musím ich všetkých zachrániť, lebo určite ich celý učiteľský zbor nechá utopiť a proste hrá sa na hrdinu, hej? Že proste nerozmýšľa nad detailami. Hej. A toto podľa mňa Sirius mal niečo veľmi podobné. Ja, že akože, že síce po mne pôjdu, ale my s nimi vybabreme a áno. Ja to nebudem vedieť. Áno, áno, presne tak. Nechápem, prečo proste toho Dumbledora akože no? Si nezvolili. Lebo kto bol najobávanejší protivník Voldemorta? Ano. Dumbledore. A keď už sme pri tom, prečo to nemohol byť samotný James Potter? Áno, to je chyba podľa mňa v celkovej logike toho kúzla, že to nebolo domyslené, lebo neskôr vieme, že sami sebe boli členovia Fénixovho rádu strážcami tajomstva. No dobre, ale keď sa premostíme cez toto... Je to ťažké sa cez to premostiť. Ja viem, ale musíme sa dostať k tej teórii. Áno, áno, áno. Sa vlastne dostávame k tomu, že... Ja tvrdím, že to mohol veľmi ľahko zistiť. A neurobil to. Neurobil to. A vieš, prečo to neurobil? Pretože my sa na to dívame z dnešného pohľadu. Ale keď sa vcítiš do tej doby, v ktorej oni vtedy žili, si neverila nikomu, že není zradca, keď proste si sa bála niečo povedať, keď všade proste... Pamätáš si, keď prišla korona a báli sme sa aj potravín z obchodu a dezinfikovali sme ich vonku pred dverami? Áno, áno, pamätám. Vieš, teraz ti to je už vtipné, ale predtým si sa reálne bála. A keď si zoberieš, aký je ten strach veľký zatemňovať mysle, a zrazu vidíš okolo na ulici proste 12 mŕtvol, odstrihnutý prst Siriusa, ktorý je proste úplne crazy, smeje sa a kričí, že ja som ich zabil, tak asi nemáš... Tak by stále som poskytla mu možnosť ísť na súd. Ale on sa priznal. On sa priznal, že ich zabil. Nie. Áno, on to potom aj Harry mu povedal, že áno, bolo to ako keby som ich zabil ja. Áno, že on si cítil vinný, hej, áno. Ale nepriznal sa pred... Ale dobre, aj keď sa priznal, aj Bellatrix sa priznala, že mučila Longbottomovcov, ale aj tak išla na súd. Áno, ale to už bolo po tom.
toto bolo stále to obdobie, že ešte nevedeli. Každý jeden smrťožrúď mal súd. Každý jeden. Black išiel rovno do Azkabanu. Nie, odsúdil ho Barty Crouch. Bez súdu. Iba rovno povedal, ideš do Azkabanu. Ale dám ti iný argument. No, legilimencia. Dumbledore bol legil. No ale nikto sa s tým, áno, bol, ale nikto prosto, podľa mňa, Dumbledora ani nepustili k Siriusovi, lebo vedeli, že Sirius bol v Fenixovom rade, že sa poznali, že by Dumbledore mohol proste ovplyvniť nejaké veci a nechceli ho k tomu pustiť, lebo proste chytili najväčšieho zastanca Voldemorta a ešte keď si zobere, že je to Sirius Black. Ako mali Blackovci proste históriu? Aké mali meno v spoločnosti? No, lenže my vieme, že Dumbledore chodil do Azkabanu, lebo chodil tam vypočúvať, jak sa volal, Gaunt. Áno, a bol tam. A bol tam miliónkrát, keď tam Sirius bol. A ja si myslím, že legilimencia není. Myslím, že sa musíš pozerať do očí tomu človeku. Myslím, že nie. Každopádne, ak bol Dumbledore presvedčený o tom, že Sirius je zradca, tak by som sa mu vyhýbala na 100 honov a nešla ho ešte pozrieť aj do väznice. Ja si nemyslím, že bol presvedčený o tom. Lebo Dumbledore vždycky mal viac informácií ako všetci ostatní. Áno, ale nevedel o tom, že Sirius Black nebol tým, ktorý držal to tajomstvo, lebo to nepovedali ani Dumbledorovi. Áno. Toto je jediná tá vec, ale toto napríklad, ak by som bola Dumbledore, tak toto by som sa chcela, akože mňa by to nedalo, že pre Boha, že čo sa stalo, ja by som to musela vedieť, že jak sa to mohlo stať, že proste ako sme mohli byť takí slepí, že sme to nevideli. Proste snažila by som sa to rozlúsknuť a nie iba vziať niečo ako hotovku, ale hrála do toho veľmi to, že Pettigrew bol ten, ktorý odrbal všetkých. Že tam hra do toho strašne je uveriteľné to, že on bol predsa ničím nevýnimočný. Oni o ňom nevedeli, že sú animágovia. Teda aspoň si myslím, že Dumbledore netušil, že sú animágovia. Nevedel. Toto nezistil. A oni ho považovali za priemerného, obyčajného, neschopného. Čiže to bolo uveriteľné, že ako by on mohol vlastne, ako by to mohlo byť inak. A hlavne, keď si zoberieš, koľko ľudí zabil jedným zaklinadlom. Ani mne to nejde do hlavy, že takto Sirius sa prosto premohol. Uh-huh. Ešte zabil ľudí okolo. A hlavne Pettigrew mal okolitých svedkov o tom, že on kričal na Siriusa, že on ich zabil a on ich zradil. A Sirius povedal, že áno, je to moja chyba. Áno. Hej, čiže toto všetko hralo proti Siriusovi. Sirius mal taký akože mental breakdown, si myslím. Preto sa aj nakoniec sa smial. Jasné. Práve si zistilo, že ti zomrel najlepší kamarát. Docvaklo ti to proste pomaly, že si vlastne ty to spôsobil, lebo ty si povedal, že nebudeš ich chrániť, ale dáš to proste tomu, kto by si myslel, že nejaký Pettigrew bude chrániť oného. A vtedy to bol najšťastnejší deň z Petra Pettigrewa, proste keď Sirius mu toto povedal a Petty si iba napochodoval, hej, za Voldym, že hurá, konečne budem ja vo svetle reflektorov. Jasné, že to hralo proti Siriusovi. Nechápem, prečo ich legislatívny systém, alebo jak to nazvime, jednoducho nepoužije Veritaserum pri každom a zistí, aká je pravda. Ja Veritaserum vnímam ako proste nejakú zakázanú látku, ktorá sa môže podávať iba za veľmi špecifických okolností. Kedy vieš, lepšia príležitosť, kedy podať Veritaserum, ako keď sa snažíš zistiť, kde sa stala chyba. Však on by im rovno povedal tým Veritaserom, že aha, ja som nemohol strážca tajomstva, ale dali sme ho Pettigrewa, čiže obvious. Máme problém solved. Ale oni nepotrebovali zistiť pravdu. Oni boli v tom, že tú pravdu poznajú. No ale to je chyba. To vieme my teraz. Ale to je chyba systému ich akože súdnického, že keď sa na to tak pozrieme, že buď chyba Rowlingovej, ako to nedotiahla, že na čo vymyslela elixír, ktorý môže odhalovať pravdu, keď není správne používaný. Ale áno, keď sa na to pozeráme, že v ich dobe, akože v tej situácii, kedy boli, tak to brali proste ako hotovku, lebo proste šialene smejúci sa. Áno, ja si, akože podľa mňa sa v tom zbytočne rýpeme hlboko, lebo on mali svedkov. Mali chudáka Petra, ktorý kričal a bránil sa. Dumbledore svedčil, že Sirius Black bol strážcom tajomstva. Sirius Black sa priznal, smial sa, padol Voldemort, prosto nemal čo stratiť. Ešte aj Hagrid povedal, že on už motorku nebude potrebovať. Prosto všetko nasvedčovalo v tom, že majú toho správneho a koniec. On sa nebránil, že je nevinný. Podľa mňa, keby on sa začal v tej chvíli brániť, že je nevinný, tak vtedy by to Dumbledorovi nedalo spávať. Ale prosto on sa priznal. Dumbledore bol smutný, sklamaný, zničený, prosto zlyhal, Fenixov rad padol, lebo vlastne Voldemort už nebol, tak na čo by bol Fenix? Prosto problémy sa vyriešili. On Harry mu povedal, áno, bol som na vine, že aj tam, keď sa o tom hádali v škriekajúcej búde,
že bolo by to, ako keby som ich ja zabil, ale akože to, že sa priznala. Prezumcia neviny. Ako to majú v Anglicku, chápeš? Neviem to teraz nájsť, ale tu Harry kričí, že on bol strážca ich tajomstva. Povedal to predtým, než ste sa tu zjavili. Povedal, že to on ich zabil. No z toho napríklad, čo som si aj o tejto teórii pozerala, tak tam toto vôbec nebolo spomínané, že by sa priznal. Ideš ma zabiť, Harry? Šepkal. Harry zastal priamo pred ním s prútikom namiereným na jeho prsia a nespúšťal z neho oči. Blackovi na ľavom oku navierala modrina a z nosa mu tiekla krv. Zabili ste mojich rodičov, povedal Harry a hlas sa mu trochu triasol, ale prútik držal pevne. Black sa díval na ňo tými vpadnutými očami. Nepopieram to, povedal veľmi potichu. No ale to sa priznal Harrymu, on sa nepriznal Fudgeovi, keď ho zatýkali, alebo Dumbledorovi, alebo kdekoľvek v tej chvíli. O tom ja hovorím. Že on nikde nepovedal, že je vinný sám za seba a preto nemali dôvod mu urobiť žiadny súd. Bellatrix mohla mať súd za svoje činy a každý jeden smrťožrút mal, tak aj on mal nárok na súd za svoje činy. Oni si boli istí, že niekto donáša Voldemortovi, že majú nejakého zradcu. Zapadlo to do seba. Áno, teraz tu čítam, že Dumbledore povedal Jamesovi, že on bude strážcom tajomstva, lebo že podozrieval Blacka. Aha, vôbec sa s tebou nehádam o tom, že neboli pádne dôvody na to, aby toto usudzovali. Ale Dumbledore bol členom Vizem Gamotu, ale tam sa dopracovávame k tej teórii, ktorá vlastne živí túto celú teóriu, je, že prečo vlastne Dumbledore ani sa nesnažil obhájiť Blacka alebo to riešiť a nemusel mu ani veriť, ale on nechcel proste, aby Harry sa vôbec dostal do Siriusovej opatery, pretože on chcel, aby mal Harry celý čas, čo najdlhšie až do tých svojich 17 rokov, ochranu matkinej krvi. A preto ho dal Dursleyovcom a keby Sirius bol slobodný a Sirius bol jeho opatrovník, tak by mal Sirius na neho nárok a on by ho vychovával. A tým pádom by bol vo väčšom nebezpečenstve, ako to nazývali. A toto zase hrá do celej tej prezentácie Dumbledora ako zloducha, že vlastne zvolil si, vedel, akí Dursleyovci sú, vedel, aký tam bude mať Harry život, ale proste on potreboval z neho vychovať určitý typ človeka, ktorý bude ochotný sám seba obetovať v správny čas. A keby bol vychovávaný Siriusom, tak by bol iný človek, Harry. Nesúhlasím s tebou, lebo Dumbledore vtedy ani o Horcruxoch ani nevedel. Čiže ani nevedel, že nejako takto sa bude proste bojovať proti Voldemortovi. Áno, to nie. Lebo Dumbledore o Horcruxoch vedel až v dvojke, keď vlastne videl denník. Až vtedy prosto sa mu to potvrdilo, že niečo takéto sa jedná. Áno, ale stále chcel mať Harryho akože v tej, lebo to napísala aj Petunii v liste, že preto chce, aby sa oni starali o Harryho, aby mal ochranu. V tom liste, ktorý dostala Harry ako bábetko, keď tam bol nechaný, tak v tom liste bolo napísané. No áno, ale prosto on nemal inú možnosť, že kto sa mal o ňoho starať, keď Sirius bol zradca. Tam to hovorili, milión rodín by sa ho ujalo a chcelo by ho vychovávať. Nebolo to, že... To je pravda, ale on keď mal tú ochranu a je to jeho jediná rodina, tak prosto ja by som ho tam tiež dala. Áno, že akože ja nie, lebo proste keď by vedel, že bude týraný doslova. Áno, ale keď bola tam proste možnosť, že Voldemort sa vráti a kde je najväčšia ochrana. Aj keď prosto nejakým spôsobom tam nebude extra šťastný, ale bude v bezpečí. Áno. No ale potom v treťom ročníku, keď už vedel trochu o tých Horcruxoch, sama si to povedala, a mohli Siriusovo meno očistiť, zase veľmi jednoducho, veritaserom, alebo proste rozhovormi, legilimenciou a tak ďalej, tak aj tak nechcel Dumbledore, aby proste Harry išiel so Siriusom. Lebo Sirius bol stále obvinený a nemali dôkazy. No však ale keď ho zajali a mali dôkazy, mali svedkov. Koho? Študenti. Študenti sú takisto pádni svedkovia. Však ale oni tam hovorili, že nikto nebude veriť. Ale to je zase, to je chyba v systéme, akože toho, ako je to prezentované. Detskí svedkovia sú... No podľa mňa nemôžeš podať veritaserum dieťaťu bez toho, aby napríklad to dovolili rodičia alebo niečo. Nikto sa rodičov nepýtal. No nie, lebo minister magie nemal dôvody. Potrebuješ súdny príkaz, tak na to potrebuješ nejaké pádne dôvody. A oni tie pádne dôvody nemali, aj na zatknutie človeka potrebuješ pádne dôvody. Vzýšli nové okolnosti. Tri deti klamu. To je všetko. Nielen tri deti, Lupin. Kto by veril Vokolákovi, jedna vec. A druhá vec, bol tam ten hnusný škaredý Snape, ktorý tvrdil, že žiadny Pettigrew tam nebol, ja neviem, o čom hovoria, bla bla bla. Čiže keby vedel, že Sirius je nevinný, tak
musel vpustiť do svojej školy dementorov a vieme o tom, že on ich tam nechcel, že prosto bojoval proti tomu, aby tam prišli, ale že napriek tomu, že ich nemal rád, ich do školy kvôli tomu, aby zabezpečil ochranu detí, ich tam vpustil. Takže to je ďalšia vec, čo proste mi dáva za pravdu, že Dumbledore nevedel o tom, že je Sirius nevidný. Tak sa zhodneme, že sa nezhodneme. Ja som už dlho známa, alebo teda ty to vieš, že ja som proste na strane teórie, že Dumbledore nebol svetušík a proste jeho mal spostranné plány a veľa vecí ťahal za nitky. Dumbledore, ktorý svedčil o tom, že áno, Sirius bol strážcom tajomstva. Oni mali dôkazy. Ale neoverovali ich, lebo keby ich overovali, použili by Veritaserum a zistili by pravdu. Podľa mňa, keď už máš taký nástroj, tak každému človeku, ktorý je z niečo obvinený, dáš Veritaserum. Mne Veritaserum príde ako nejaký mučiaci nástroj, ktorý proste nemôžeš len tak používať, hoci kedy, keď sa ti zachce. A okrem toho, kde máš istotu, že to Veritaserum je naozaj Veritaserum? Keď je to už súdnický systém a používalo by sa to tam, tak by to snaď muselo byť overené. Ako? Hoci kto ti môže Veritaserum zameniť za vodu? Určite na to existujú spôsoby, ako by si to overil. Ako? No, že to niekomu dáš a začne sa ho pýtať otázky a ten človek ti povie, že aha, nie, nie, môžem ti klamať, mám tú slobodu. Mám tú slobodu ti klamať. Ale ako ty vieš, že ti klame, keď si myslíš, že má Veritaserum v sebe? Keď by si to testovala, keby si to testovala. Rozumieš? Dobre, tu máme Veritaserum, ty si úradník, dávam ti Veritaserum, môžeš mi klamať? Ano. A on ti povie, áno, môžem, teraz ti klamem. Keby mal Veritaserum, ale nie, keby mal Veritaserum, tak by nemohol povedať, že klame, lebo mi musel povedať pravdu. Nemohol by klamať. Ale keď ťa chcem oklamať, že ťa neklamem? Testuješ to na úradníkovi nestrannom, vybereš random človeka. Ale ty žiješ v dobe, kedy nikoho mu neveríš. Ale ja hovorím o celkovom tom systéme. Nepozerajme sa iba na dobu, hneď keď padol. Všeobecne. Keď to mohli použiť na Barty Crouch Juniora. Áno, ale to vieme, že to uváril Severus Snape a že to prosto brali rovno tam s Albusom, lebo Albus veril Severusovi. Určite existuje kúzlo, ktoré ti overí, že čo reálne je uvarené v tom kotliku. To som si 100% istá, že áno. A čo keď zle uvaria a spýtame sa Siriusa, že zabil si Pettigrew a on povie nie, tak budeme veriť možno dobre uvarenému elixíru? No, to není podľa mňa také jednoduché, ako si to ty predstavuje, že máme Veritaserum. To sa dá proste oklamať. Dá sa oklamať detektor lži. No, detektor lži sa dá oklamať, ale to je na niečom inom. Ale máš overovacie otázky veľmi jednoducho. A to je v poriadku, ale ja hovorím, že není v poriadku, ako to bolo urobené. Ja súhlasím s tebou, že to nie je v poriadku, ale prosto... A že mohli urobiť viac. Tak ak pripustíme, že by Dumbledore zistil, že Sirius je nevinný. Hej? Ako by sa mu podarilo očistiť jeho meno, keď sa mu to nepodarilo ani v tom treťom ročníku, keď už to naozaj vedel, už vieme, že to vie, vieme všetko, tak proste sa mu nepodarilo očistiť jeho meno. Proste Fudge bol tak zaslepený, že on nechcel vidieť ani, že sa vrátil Voldemort. Áno. Tam to mal komplikované prosto... Dumby. Ale... No neviem, v tomto zmysle, že, že čo mohol, aké kroky podstúpiť. Ja tam vidím len jedinú tú verziu toho, že proste Veritaserum by mohlo byť používané normálne ako nástroj. Ty máš argumenty proti tomu, takže potom neviem. Ale Legilimencia, to je zase iba o slove, že aha, prečítal som si informácie, to sa nedá použiť, hej. A to iba hovorí o tom, že ak teda mal tie informácie, ako on konal, ale očistiť to meno, hej, to veľmi ťažko. No a ďalšia vec je, že by mohli preskúmať ten prútik, áno, čo si vravela, lenže v hre sú dva prútiky, hej, že Pettigrewov a Siriusov. A to by sa ľahko dalo prekrútiť, že no Sirius ukradol Pettigrewovi prútik a použil jeho. A vôbec sa našiel Pettigrewov prútik? Podľa mňa sa ani, neviem, to je zase otázka, že či tam vôbec bol na mieste. Neviem, to si nie som úplne istá, ale asi bol, lebo však čo by sa s ním stalo, že by vybuchol pod prítom vybuchu. A potom aký Pettigrew ale prútik používal neskôr? Myslím, že mu ho vyrobil tento Ollivander. Asi. No, takže zaujímavá veľmi, čo si o tejto presne teórii tak myslia ľudia. A bolo by fajn, keby že nám napíšete svoj názor, nech sa tu nehádame iba my dve. Hej, že na ktorú možno budete mať aj iné argumenty ako my, že možno niečo, čo sme prehliadli, nedomysleli. Každopádne musíme si aj takto nahlas povedať, že je to fiktívny príbeh a Rowlingová nemyslela jednoducho na všetko. To si dobre povedala, že ona nečakala možno, že kam sa to všetko dospeje a mala chyby. No, tak ja by som to tiež nečakala, no.
prichádzame do tretieho ročníka, kedy Sirius utečie z Azkabanu. A podľa otázok našich sledovateľov, nie každému je jasné, že ako sa mu podarilo utiecť. Tak si to poďme zhrnúť, že teda vďaka svojim schopnostiam sa Sirius Black mohol premieňať a bol animagus a mohol sa premieňať na psa. A tým, že dementori nevidia, iba cítia, tak psie emócie boli pre nich menej skutočné ako tie ľudské. A tým, že Sirius Black už bol dlhší čas vo Azkabane, tak mohol prichádzať o tie svoje emócie a mohol proste pomaly sa stávať bláznom a tak im neprišlo čudné, že zrazu tie emócie od neho necítia. Sirius Black vlastne vedel o svojej nevine a to nebola ani šťastná myšlienka, to bol proste fakt, ktorý v ňom horel ako taký uhlík. A keď bol Fudge na návšteve na nejakej inšpekcii Azkabanu, tak mal za sebou noviny. A Sirius Black si tie noviny od neho vypýtal a on mu ich dal, čo mi tiež príde dosť zvláštne, ale však nevadí. A tam bol na titulke, alebo proste na fotke, odfotená Weasleyovská rodina spolu s Prašivcom a Ronom. A tým, že Sirius poznal Pettigrewa a videl ho nespočetne veľakrát v tej potkanej podobe, tak zistil, že to je vlastne Pettigrew. A sedelo tam aj to, že vlastne mu chýbal pazúr. Pazúr na fotke, áno. A k tomu uhlíku sa zrazu pridali tieto fakty a Siriusovi sa rozhorel oheň, ktorý mu dopomohol vlastne v podobe psa ujsť za skabanu, lebo bol proste vychudnutý, takže sa vedel aj dostať. No a ako pes preplával oceán či more, tak ušiel ako prvý z Azkabanu. Oficiálne prvý, lebo neoficiálne ušiel Barty Crouch junior. Ale o tom inokedy. No a keď sa vrátil v štvorke, býval v jaskyni pri Rockville. A tu mám jednu zaujímavosť. Rowlingová sa pohrávala s nápadom, že by Sirius nebýval v jaskyni, ale že by sa o neho ako o psa starala jedna akože nejaká nová osoba. Mopsy sa tuším volala tá pani, ktorú vymýšľala Rowlingová, že ona sa stará o túlavé psy v Rockville a že by sa akože starala aj o Siriusa ako o psa, ale potom zavrhla túto myšlienku. Po udalostiach na cintoríne prichádza veľké odhalenie Siriusa, kedy vlastne v nemocničnom krídle ostáva už iba pani Weasleyová, Severus a Harry s Dumbledorom. Na to som zabudla. No a vtedy Dumbledore poprosí Siriusa, aby sa vlastne premenil zo psa na človeka. On tam ešte predtým vrčí na Fudge a pani Pomfriová chce psa vyhodiť a tak. A Sirius sa premení na človeka, pani Weasleyová je zhrozená. Ale Dumbledore poprosí Severusa a Siriusa, aby prestali s touto otvorenou nenávisťou, lebo momentálne sú na jednej lodi a majú iného nepriateľa a potrebujú energiu vlastne vložiť tam, takže by ich poprosil, aby sa pomierili. Oni si podajú ruky, ale na ich vzťahu to nič nemení, iba prosto sa tolerujú. A potom je to také smutné, že síce sa tolerujú, ale Snape konštantne Siriusa podpichuje, dráždí, provokuje. A nie len Severus. Mm-hmm. Lebo keď sa dostaneme do ďalšieho ročníka, Sirius je veľmi nešťastný. No, on zdedil po rodičoch dom na Grimaldovom námestí. A tam sa celý Fenixov rád vlastne presťahuje ako ich sídlo. Mm-hmm. A Sirius je tam strašne nešťastný. Už len preto, že musí proste v tom dome bývať. A on ani nemôže chodiť akože vonku, lebo smrťožrúti už vedia, že Sirius je animagus a už je proste toto jeho tajomstvo prezradené, čiže už nie je v bezpečí a musí v tom dome ostať a on je tam mimoriadne depresívny. No však kto by nebol. A najhoršie na tom je, že keď sa tam keď tam príde Harry, tak mu Sirius chce povedať, čo sa deje. Ale nie je mu to dovolené. Dumbledore si to neželá a pani Weasleyová zastáva tento názor a zaútočí na Siriusa veľmi nepekným spôsobom, kedy vlastne vytiahne na ňo jeho minulosť. Mm-hmm. A mám tu aj pasáž, aby sme si to mohli. Atmosféra v miestnosti sa zmenila rýchlosťou, ako Harry spájal s príchodom dementorov. Tam, kde sa pred chvíľou vznášalo ospanlivé uvoľnenie, zavládla ostražitosť, ba napätie.
Všetkých okolo stola pri Voldemortovom mene prebehol mraz po chrbte. Ste primladí, do reči mu skočila pani Weasleyová. Sedela na stoličke celkom spriamene, zaťaté peste mala položené na operadlách a všetky náznaky ospanlivosti boli preč. A odkedy musí byť človek členom Fénixovho rádu, aby mohol klásť otázky? Spýtal sa Sirius. Harry trčal v Muklovskom dome celý mesiac. Má právo vedieť, čo sa deje. No moment! Nahlas ho prerušil George. Ako to, že Harry mu odpoviete na otázky? Hneval sa Fred. Ste primladí a nie ste v ráde. Harry nie je plnoletý. Nie je to moja chyba, že vám rodičia nepovedali, čo je úlohou rádu. Pokojne odvetil Sirius. Tak sa rozhodli vaši rodičia. Na druhej strane Harry, ty nerozhoduješ o tom, čo je dobré pre Harryho. Ostro namietla pani Weasleyová. Výraz na jej zvyčajne láskavej tvári bol nebezpečný. Predpokladám, že si nezabudol, čo povedal Dumbledore. A čo z toho máš na mysli? Zdvorilo sa spýtal Sirius, ale tónom človeka, ktorý sa chystá na boj. Že nemáš Harry mu hovoriť viac, než potrebuje vedieť, pripomenula mu pani Weasleyová. Nemám v úmysle povedať mu viac, než potrebuje vedieť, Molly, ohradil sa Sirius. Ale pretože to bol on, kto videl, že sa Voldemort vrátil, má väčšie právo než väčšina. Nie je členom Fénixovho rádu, pripomenula pani Weasleyová. Nie je dieťa, netrpezlivo zvolal Sirius. Ale nie je ani dospelý. On nie je James, Sirius. Je mi absolútne jasné, kto je. Ďakujem, Molly. Chladne zareagoval Sirius. Tým som si nie istá. Podľa toho, ako o ňom rozprávaš, sa mi niekedy zdá, ako keby si si myslel, že tvoj najlepší priateľ sa vrátil. A čo je na tom zlé? Spýtal sa Harry. Zlé je na tom to, Harry, že ty nie si tvoj otec, aj keď sa naňho veľmi podobáš. Ešte stále chodíš do školy a dospelí, ktorí sú za teba zodpovední, by na to nemali zabúdať. Tým chceš povedať, že som nezodpovedný krstný otec? Dožadoval sa odpovede Sirius. Chcem tým povedať, že je o tebe známe, aký si prchký, preto ti Dumbledore stále pripomína, aby si ostával doma. Dumbledorové pokyny z toho vynecháme, dobre? Zvolal Sirius. Arthur! Pani Weasleyová sa obrátila na manžela. Podpor ma! Pán Weasley neprehovoril hneď. Zložil si okuliare a pomaly si ich habitom vyčistil, nepozerajúc na manželku. Odpovedal, až keď si ich pozorne nasadil. Dumbledore vie, že sa postoj zmenil, Molly. Schvaľuje, že Harry ho treba do istej miery informovať. Dobre, podala sa pani Weasleyová, zhlboka dýchajúc a obzerajúc sa okolo seba. Vidím, že ma prehlasujete. Ja hovorím iba jedno. Dumbledore mal určite svoje dôvody, keď nechcel, aby Harry vedel priveľa. A to hovorím ako človek, ktorému ležia na srdci Harryho záujmy. Nie je tvoj syn, potichu pripomenul Sirius. Ako keby ním bol, prudko odsekla pani Weasleyová. Koho iného má? Má mňa. Áno, pani Weasleyová vykrivila pery. Lenže bolo pre teba dosť ťažké sa o neho starať, kým si bol zavretý v Azkabane. Však? Myslím si, že horšia hádka bola už len, keď sa Harry hádal s Lupinom. Aha, súhlasím. Keď opustil Tongsovu a chcel sa k ním pridať. Toto bolo veľmi, veľmi zraňujúce pre všetky strany, by som povedala. Súhlasím. Na jednej strane, akože, aké úžasné, že existuje človek ako pani Weasleyová, ktorá takto proste má na srdci proste Harryho. Však potom vieme, keď mala stretnutie s prízrakom, že tam aj jeho telo bolo. Mne to príde presne prosto, že matka versus otec. Vieš, že otec prosto chce používať tie racionálne proste dôvody a matka je taká, ktorá proste tam má príliš veľa tej lásky a chce ochraniť to dieťa za každú cenu. Bolo to nepríjemné, ale na druhej strane si myslím, že fakt nikto nelúbil Harryho viac ako proste ona. Áno, súhlasím. Že samozrejme, že Sirius ho ľúbil, ale je to úplne iné. Áno. A ona ho videla tými materskými očami a predstavila si ten jeho život a hlavne, keď jej pravdepodobne Arthur porozprával proste o stretnutí s Weasleyovcami, keď v štvrtom ročníku po neho prišli, či kedy to bolo. Darsliovcami. Ale áno, súhlasím, že a na jednej strane držím stranu aj tej Molly, že si myslím, že Sirius ho bral skôr ako kamoša, než ako proste ano. Syna. Tam trafila do čierneho, že ho v ňom vidí veľmi Jamesa, že zabúda na to, že je dieťa. A na druhej strane, potom myslím, že neskôr to bolo, keď
Sirius šplechol Harrymu takéto, že podal si sa na Jamesa oveľa menej, ako som si myslel, alebo niečo v tomto zmysle. Mm-hmm. Že to bolo také tiež zraňujúce dosť. Ale tak čo môžeme čakať od človeka chudáka, ktorý proste 12 rokov sedel vo väzení, snažil sa prežiť a zrazu sa vráti do sveta, ktorý nemôže slobodne objavovať, žiť v ňom. Že vlastne taký druhý Azkaban, ako keby. Áno, že on vlastne nebol od Jamesovej smrti nikdy naozaj slobodný. Mm-hmm. A potom vlastne, keď všetci odišli, tak on ostal sám. A bolo tam aj také podozrenie, že začal piť, keď vlastne prišli nečakanie na Vianoce deti z Rockfortu, keď napadli Artura. Harry vravol, že z neho bol cítiť akože zápach alkoholu. Mm-hmm. Potom vlastne sa ako keby prepol, keď bol Sirius zrazu šťastný, že tam niekoho má a začal si spievať vianočné koledy. A bol taký v euforii, že prišli ľudia. A vtedy sa stalo niečo veľmi nečakané, kedy vlastne Sirius vyhodil z domu Creature. A Creature si to vyložil inak, ako to Sirius myslel, a Creature naozaj odišiel z domu. A všetky informácie, ktoré nemal zakázané povedať, vyzvonil Malfoyovcom, lebo to bola vlastne jediná rodina, alebo jediný pán, ktorého uznával. No a aj kvôli tomu vlastne sa stali neskoršie udalosti. Creature poranil hrdozobca a keď ho Harry prišiel kontaktovať, aby sa presvedčil, že je Sirius v poriadku, tak Creature povedal, že pán odišiel, lebo Harry mu klamať mohol. Harry sa na základe tejto informácie vydal na ministerstvo, kde vieme, ako proste Sirius umiera. Áno. A tu mám informáciu, že keď Rowlingová písala túto kapitolu o Siriusovej smrti, tak plakala. Kto by neplakal? Mňa veľmi zaujíma, že viac informácií o tom oblúku, respektíve určite niekde sú nejaké ako také vysvetľujúce informácie, ale že teóriu, ktorú som ja videla, bolo, že kedy si ten oblúk slúžil na popravy, ako keby, že vlastne ľudia, ktorí neboli odsúdení ani na Azkaban, boli odsúdení, že museli prejsť do toho oblúku. Nikdy som nevedela pochopiť, že prečo on aj Luna, že či to súviselo s tým, že bolo to tam prepojené ako keby s tými testralmi, že oni počuli šepot v tej miestnosti, že počuli tých mŕtvych na druhej strane. Hej, tam je aj zaujímavé to, že vlastne sme nemali telo Siriusa, ano. Že vlastne to telo prepadlo do toho oblúku a už nebolo tu. Ešte bola jedna taká pasáž, kedy sa Dumbledore vlastne rozprával s Harrym. A Harry strašne kričal po Dumbledorovi, úplne nešťastný a veľmi tiež škaredé veci mu povedal. Opodstatnenie. Súhlasím. To je možno, hej, no to, ešte som hneď na to začala mysleť, presne na túto hádku, keď som povedala, že horšia bola už batka s tým Lupinom, tak potom asi na tretie miesto by som zaradila zase túto možno. Držíme stranu s Harrymu, že vlastne naozaj to bola Dumbledorova chyba, ano. A keby sa Dumbledore k tomu celému postavil inak, presne tak Sirius nemusel takto dopadnúť. A na druhú stranu mal aj pádny dôvod, hej, že to, čo Harry potom Dumbledorovi vykričal, že tak si myslíte, že to bola jeho chyba, že on si za to môže, za to, že ako sa správal k Creaturovi. Ale v tomto mal akože čiastočne pravdu, by som povedala, iba v tom, že spečatil si do istej miery osud Sirius aj sám, ale nemožno ho za to podľa mňa viniť ani mu to vyčítať, lebo proste on bol v nemožnej situácii. On proste fakt, ako si povedala, bol v druhom väzení. Tu strašne viazla komunikácia v tej peťke a mňa to úplne vytáča, lebo Sirius mohol komunikovať Dumbledorovi, že vadí mi ten škriatok, prosto není mi tu dobré, dajme škriatka do Rockfortu, prečo by tam nemohol byť, keď tam mohol. Vieš, že prosto mohli mu zakázať čokoľvek povedať, odísť z Rockfortu niečo a Sirius ho nemusel mať na očiach. Presne. Hej, že to sú také tie detaily, že čo sa dalo urobiť, aby to bolo inak, ale samozrejme je to dôležité pre dej, mala nejaký plán Rowlingová, bolo to vlastne jej rozhodnutie a my teda hľadáme tie riešenia, že ako sa tomu mohlo predísť, ako keby sme to prežívali proste realisticky. Tak my to prežívame realisticky. Jo. Ak ste nepostrehli. No a keď 18. júna 1996 Sirius zomrel, tak potom Harry sa snažil vymyslieť, ako Sirius sa vrátiť späť a on utekal aj za bezhlavým Nikom, aby sa opýtal, ako vlastne funguje také, ako byť duch, a snažil sa vlastne prísť na to, že či by aj Sirius mohol byť duch, ako je Sir Nicholas de Bimpsy. How to ghost 101. Áno, ale ten mu vlastne povedal, že Sirius
je príliš odvážny na to, aby sa smrti bál a aby sa z neho stal duch. Mm-hmm. Čiže mu takto zničil poslednú nádej. No a Sirius Black zanechal po sebe závet, ktorý Albus Dumbledore nevedel, či mu môžeme veriť, pretože keby žil Siriusov brat Regulus, tak by sa stal dedičom všetkého, čo Sirius mal, mm-hmm, na základe prvorodeneckého práva. Potom by dedičkou mohla byť Bellatrix, mm-hmm, ale zákony čarodejnického sveta určujú, že vlastne nemôže byť dedičkou niekoho, koho zavraždí. Mm-hmm. Čiže táto dedičnosť sa ruší. Potom by mohla byť dedičkou Andromeda. Aha, to by bol ten lepší prípad. Áno, ale tá bola vylúčená na základe vydedenia. Mm-hmm. No a potom sa mohol stať dedičom Draco Malfoy ako ďalší, akože najstarší muž z rodiny Blackovcov. Mm-hmm. No a toto vlastne Dumbledore nevedel, že či je teraz dedič Draco alebo Harry. Lebo Harry bol na papieri. Harry bol na papieri a Draco bol akože po línii. Mm. Čiže priniesol Kričera do domu Dursleyovcov a kázal Harrymu, aby mu prikázal nejakú činnosť a ak to Kričer bude musieť splniť, tak je to znak toho, že je dedičom Harry. No vidíš, niekedy existujú veľmi jednoduché riešenia, ako veľmi jasnú vec vyriešiť a niekedy aj nie. So Siriusom sa potom stretávame ešte vo poslednej knihe, kedy sa Harry s ním stretne v zakázanom lese, keď ho privolá kameňom oživenia aj spolu s rodičmi a Lupinom. A je to ďalší krásny moment, kedy sa Harry pýta Siriusa, či umieranie bolí. Mm. A Sirius mu odpovedá: je to rýchlejšie ako zaspať. Mm. A tu sa naša cesta s Siriusom Blackom končí. Dúfam, že ste si tento nekonečný diel užili a budeme sa veľmi tešiť na vaše pripomienky, komentáre, teórie. Radi si o tom pokecáme. Myslím, že túto tému môžeme otvoriť aj na Instagrame, aby ste nám tam mohli posielať nejaké správy. Nehanbite sa nám napísať aj správu, keď nechcete písať komentár priamo tu, alebo sa tak nejako vyjadrovať. My si radi prečítame, a veľmi často to aj robíte, a my si radi prečítame to, čo si myslíte. Pokračujte v tom. No dobre, tak budeme radi za váš like, odber, koment, zdieľanie a všetko toto, čím nám pomôžete našu komunitu zdieľať do sveta a rásť nám. Ďakujeme, že ste nás dneska počúvali a ja slávnostne prisahám, že nemám za ľubom nič dobré. Čaute! Ahojte! Ak sa vám náš podcast páči, tak nás môžete sledovať na Instagrame, @ podcaster. Alebo na našom blogu, kde máte možnosť aj komentovať naše články, po prípade si stiahnuť nejaké grafiky, ktoré sme pre vás pripravili. A takisto si môžete dať odber aj na našom YouTube kanáli Podcaster s Marinkou a Miškou, kde okrem podcastov môžete nájsť aj rôzne videá, vlogy, DIY návody. Snažíme sa tam pridávať z každého rožku trošku. Počúvať nás môžete na všetkých podcastových platformách. Slávnostne prisahám, že nemám za ľubom nič dobré. Čaute. Čaute. Pa, pa.